Zmiešané číslo. Hodnotu zlomku vypočítame tak, že vydelíme čitateľa menovateľom. Ak je hodnota menšia ako 1, zlomok nazývame pravý. Ak je hodnota zlomku viac ako 1, zlomok nazývame nepravý. Ak je zlomok nepravý, vieme ho upraviť na zmiešané číslo. Pozrime sa na príklad číslo 1. Upravte zlomok 42/16 na zmiešané číslo. Vidíme, že čitateľ zlomku je väčší ako menovateľ a teda hodnota tohto zlomku je väčšia ako 1 a teda je možné ho upraviť na zmiešané číslo. Zlomok však nie je v základnom tvare a teda najprv ho upravíme na základný tvar. Upraviť zlomok na základný tvar znamená nájsť najväčšieho spoločného deliteľa, čitateľa a menovateľa. Pripravíme si teda rozklad čitateľa 42 je 2 krát 3 krát 7, rozklad čísla 16 je 2 krát 2 krát 2 krát 2. Pozrieme sa, aké prvky v tomto rozklade majú spoločné, je to 1 dvojka, čiže najväčší spoločný deliteľ číslo 42 a 16 je 1 dvojka. Takže náš zlomok 42/16 vieme krátiť, to znamená deliť čitateľa aj menovateľa dvojkou. 42 deleno 2 je 21 a 16 deleno 2 je 8. Teraz už máme zlomok upravený na základný tvar a môžeme ho previesť na zmiešané číslo. My už teda vieme, že zlomok je vlastne operácia delenia, čiže 21 osmín vieme zapísať ako 21 deleno 8. Teraz si prevedieme toto delenie. Osmička sa v 21 nachádza dvakrát, zapíšeme si dvojku a spätným násobením 2 krát 8 je 16, 21 minus 16 zistíme, že zvyšok je 5. Ak už máme takto urobené delenie, že teda vieme 21 deleno 8, že je 2 a zvyšok 5, tak z takéhoto tvaru vieme zapísať to zmiešané číslo. Ten náš výsledok 2 bude celá časť zmiešaného čísla 2 celé a zvyšok zapíšeme v tvare zlomku 5 osmín. Naopak, ak chceme prepísať zmiešané číslo na zlomok, postup je nasledovný. 2,5 osmín si prepíšeme na 2 plus 5 osmín. Dvojku ako celé číslo vieme previesť na zlomok, takže podpíšeme lomeno 1. Teraz, ak chceme tieto dva zlomky sčítať, musia mať spoločného menovateľa. Spoločný menovateľ týchto dvoch zlomkov je osmička, takže prvý zlomok musíme rozšíriť a teda násobiť čitateľa aj menovateľa osmičkou. Upravíme si to. Ostáva nám teda ščítať zlomky 16 osmín plus 5 osmín, čo je spolu 21 osmín. Takže takto sme sa zo zmiešaného čísla dostali naspäť na pôvodný zlomok.